deň vám želá Vešťareň u Verony. Pozrime si týždeň od 4.11. Čo budeme tento týždeň hlavne riešiť? Nech sa páči, sú už všetky výklady na rok 2019 na webovej stránke vešťareňuverony.sk. Takže poďme pozrieť, vodnár, čo budete riešiť hlavne tento týždeň? Vám ide nejaká správa, ktorá vás nepoteší, správa je z iného mesta ako ste vy a túto správu budete mať v hlavičke celý týždeň. Nie je to o peniazoch, ale týka sa to ohľadom nejakej veci a môže to mať spoločne niečo aj s úradmi. Ryby, čo budete riešiť? Vašu milovanú blízku osobu, lásku. Ako keby nastal tu u vás nejaký problém, ktorý vás ťaží, smútok, niečo ste sa dozvedeli a to vám nedá ako keby spávať. Takže celý týždeň toto bude pre vás dôležité. Barán, prácu, pohodu, spokojnosť vám tu niekto naruší, nejaký nadriadený alebo nadriadená. Je tu nejaký problém, čo budete chcieť riešiť a ako keby tu nebol ústupok. Ani nie je vhodný čas, tá chvíľočku neriešte to, nechajte to, nech vychladnú hlavy a potom skúste to riešiť ďalej. Neporiešite to tento týždeň, takže ak plánujete dovolenku alebo potrebujete nejaký výpadok, bohužiaľ, vydržte. Bík. Vidíte riešiť niečo ohľadom vašich detí, môže byť choroba alebo niečo dieťatko vyčudí, nie je to až také zlé a potom budete hľadať riešenie v rodinnom kruhu, kto by vám pomohol alebo poriešil situáciu, ktorá je. Troška vám to privodí smutok, ale po burke vždy vyjde slnko. Blíženci. Vy tu máte nejaké cestovanie, niekde idete na nejaké stretnutie. Od toho stretnutia veľmi veľa očakávate, ale hold, ako keby ste zastali na mieste. Aj vás to bude stať nejaké peniaze, ale budete tam musieť častejšie kvôli tomu chodiť, kým sa to pohne a kým sa to vyrieši vo váš prospech. Rak. Práca. Vy tej práce máte až navyše, ako keby z jednej práce do druhej. Telo je unavené, telo je vyčerpané a nemáte oddych. Takže celý týždeň bude pre vás dôležitá práca, či doma, či v robote, ale stále budete v začarovanom kruhu. Lev, poďme pozrieť. Vám ide správa, ktorá vás nepoteší. Správa má niečo spoločné s vašou blízkou osobou, ako keby niekto vám chcel zasiahovať do vášho vzťahu. Či to bude matka, svokra, alebo niekto ešte pomimo. Hej, zistite si danú situáciu, ako na tom je a nerobte unáhlené závery. A hlavne vy ani nekričte, nerozkazujte, ale pokiaľ nie ste si na 100% istí, tak nič neriešte. Panna, čo bude pre vás dôležité? Pozor, zlodej pri vás. Celý týždeň máte tu, ako keby ste boli o niečo obratí. Či o financie, či ohľadom nejakej veci, či o energiu, ale máte tu zlodeja pri vás, ktorý vás o niečo obere. Takže obozretný vo všetkých oblastiach, lebo potom je tu hádka, konflikt, hlavne doma. Váhy. Práca. Celý týždeň budete riešiť prácu. Nespokojnosť alebo tlaky, stres, psychika oslabená. Nebude to, čo by ste chceli, takže bude to náročný týždeň, čo sa týka v pracovnej oblasti. Hore hlavu, aj horšie bolo. Škorpión, vy budete celý týždeň riešiť lásku. Lásku. Nejaký člen z rodiny, zdravotné problémy, behanie po lekároch, môže sa tu niečo udiať, hej, kde budú nejaké vyšetrenia potrebné, takže budete musieť byť ako pomocná ruka pri behaní niekoho iného.
a tým pádom ohrozený aj troška príjem, čo sa týka pracovnej oblasti. Strelec, by pozor na zdravie, prechladnutie, chrípka, možný úraz. Takže opatrne, hlavne ak cítite už niečo, že sa vás chýta nejaká bolesť hrdla alebo nádcha nejaká, nohy v teple, a poriadne sa zabalte, vypoďte. Bude vás to potom trápiť celý týždeň. No a posledné znamenie, tu máme kozorožec, takže čo vy budete riešiť? Rodinnú situáciu. Niečo, čo vás už ťaží dlhšiu dobu, je tu hádka, konflikt, ale nebojte sa, nakoniec vyriešite, nájdete spoločné riešenie a je tu aj šťastné, pekné chvíle, ktoré spolu poriešite. Niekedy je aj dobre, milí kozorožci, kusnúť si do jazyka, aby hej, ste neurazili alebo nezhoršili situáciu, ako aj je. Prajem vám krásny a úspešný celý týždeň, hlavne nech sa vám darí, s láskou srdci, Verona.